Milí staroturania, znova sme o rok starší, skúsenejší a určite i múdrejší. Rok uplynul rýchlejšie ako voda v našom potoku a my máme možnosť obzrieť sa späť a bilancovať, či zamyslieť sa nad tým, čo nás čaká. Aj keď rok 2012 bol označovaný za rok finančnej či dlhovej krízy, dovolím si povedať, že pre naše mestečko to nebol zlý rok aj napriek výpadku príjmov v mestskej kase. Verím, že väčšina z nás má radosť, že sa nám podarilo dokončiť pomerne rozsiahlu rekonštrukciu bývalej Mešťanky, do ktorej sa po roku opäť vrátili žiaci i učitelia základnej umeleckej školy. Nezanedbateľné boli i dokončovacie úpravy centrálnej mestskej zóny. V rámci spolupráce so správou ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja sa podarilo aspoň čiastočne opraviť cesty do miestnych častí Paprať a Súš. V druhom polroku bola zahájená rekonštrukcia pavilónu špeciálnych učební v objekte základnej školy na Komenského ulici. Tento pavilón bude po ukončení rekonštrukcie slúžiť deťom materskej školy. Všetci vieme, že jedným z problémov nášho mesta, a nielen nášho, je nedostatok parkovacích miest. Čiastočne sa snažíme situáciu riešiť budovaním a rozširovaním parkovísk. Naposledy to boli pri rímskokatolíckom kostole a na ulici SNP. Mesto žilo a žije sústavne väčšími či menšími kultúrno-spoločenskými akciami. V roku 2012 k významným radíme 620. výročie prvej písomnej zmienky o meste, ale aj 50. výročie založenia Domu kultúry Javorina. Tradičnými sa stali trhy, na ktorých sa 4-krát do roka stretávajú remeselníci, folklóristi a my staroturania, ale aj občania z blízkeho či ďalekého okolia. A čo v roku 2013? V tomto roku plánuje mesto vybudovať triediacu linku odpadov, zrealizovať rekonštrukciu verejného osvetlenia, cyklochodníky a revitalizáciu zelene v centrálnej mestskej zóne. Financovanie týchto projektov by malo byť zabezpečené z prostriedkov Európskej únie. Z vlastných prostriedkov plánuje mesto dokončiť rekonštrukciu pavilónu špeciálnych učební, multifunkčný priestor za kultúrnym domom v Topoleckej, čiastočnú rekonštrukciu budovy materskej školy na Hurbanovej ulici pri rímskokatolíckom kostole a celý rad ďalších drobných projektov. Po dlhšej odmlke plánuje mesto v roku 2013 pokračovať v projekte individuálnej bytovej výstavby. Za týmto účelom bude zahájená prvá etapa výkupu pozemkov v lokalite Dráhy. Toľko z toho, čo bolo a čo nás čaká. Je toho dosť a záleží na nás všetkých, ako sa nám bude dariť. Určite vieme, že je na to treba veľa úsilia, práce, jednaní, projektov, ale aj dobrej vôle, spolupráce, ochoty, tolerancie a samozrejme financií. Využívam túto príležitosť na poďakovanie sa všetkým, ktorí svojou prácou a snahou v uplynulom roku prispeli k rozvoju a zveľadeniu nášho mesta, obohateniu jeho kultúrneho i duchovného života, čím ste dokázali, že vám život v našom meste nie je ľahostajný. Na prahu nového roka vám, milí staroturania, želám, aby vás ten nadchádzajúci rok 2013 sprevádzal len v pozitívnom duchu, ktorý vám prinesie viac pevného zdravia, viac síl a šťastia v každodennom živote, zlepšenie tak prepotrebných medziľudských vzťahov, harmónie a pochopenia.
Nech vám vaše deti prinášajú len radosť a prítomnosť vašich najbližších nech podporí vzájomnú dôveru a porozumenie. Strelecký krúžok pri 2. základnej škole v Starej Turej zorganizoval pre svojich členov v predvianočnom období športový deň. Podujatia, ktoré sa uskutočnilo v športovom areáli, sa zúčastnilo 17 športových strelcov. A využívame tieto služby pre regeneráciu, aby boli športoví strelci zdraví, aby neboli chorí. Čiže využívajú fitness centrum, plaváren, saunu. A na konci budeme vyhlasovať kráľa strelcov za rok 2012. Bude to žiak, ktorý sa najviac angažuje, čo sa týka pomáhania, aktivity, športových súťaží, výsledkov. Kráľom strelcov, ktorý dosiahol najlepšie výsledky za rok 2012, sa stal Rastislav Čečota. Víťazný pohár mu odovzdal tréner Peter Milata. Medzi tým preberajú aj bezpečnostné predpisy pri práci s pyrotechnikou, pri pohybe na plavárni, vo fitnessku, proste musia všetky tieto veci ovládať. Strelecký krúžok je dotovaný len z nadácie Život a sú to peniaze, ktoré používame na diabolky, terče, proste veškerý materiál, ktorý potrebujeme, pretože je to krúžok, kde deti neplatia nič.